Ahojte ľudia, vítam vás z môjho úplne prvého videa. Ideme si zahrať Minecraft hru o prežitie. Čiže asi si ideme nastaviť, že kde sa spawneme, pretože to sa nám dosť hodí. Ja už som tu nastavil, že ponechať inventár a tak, ale to je nič. Čiže kam by sme išli? Ja by som išiel buď do Castle Village, alebo kam by sme išli? Rozmýšľam. Alebo na tento Survive Island, pretože moja úloha túto hru je dostať sa do Netheru. Tak dajme Survive Island. Tak a dáme vytvoriť. Čiže budeme sa snažiť dostať do toho Netheru. A keď tu bude 20 lajkov, tak urobím ďalšie video s kamošom a budeme hrať taký mod, ktorý ja mám zakúpený. Čiže 20 lajkov a nezabudnite dať subscribe. A veľmi, ak dáte, tak budete najlepší ľudia na svete. Ideme na to. Nepozerajte sa, prečo mám takú figurku. Som si kúpil mod a tam bola, že bonus táto figurka, čiže... Ale nikde nevidím. Tak počkaj, ja sa idem popozerať. A tam je. A tam vidím aj portálka, no. Tak ten určite idem vykradnúť. Yes, kámo. Čaute. Kámo, krompáč. Zlaté topánočky. Zlatky a táto zlatá motika. Čo? Gold. To si zoberieme, určite. Tak to je super. Čiže gold nebude. No a čaute villageri, čau. Nemáš tu náhodou takú dobrú vec? Ne? Tak fajn, tak sa pozrieme ďalej. Čau villager. Čau. Česka. Dve mapy, tak to si vezmeme určite. Aspoň jednu. Kompás nám netreba. Nič. Čau golem. Teba si neskôr chutnáme. Čiže, kovárnička, tu potrebujeme. A tu sú rovno dve takto, hej? Tak uvidíme, čo je v tejto. Diamondy! Gate. Goldik. Tak to sme pošefili, akože. Ale vezmeme aj tento, ten sa mi hodí, čiže tam dáme... Ne. Toto. A toto. Dobre, ideme sa pozrieť do druhej kovárničky. Uvidíme, čo tu nám bude, ale to je divné celkom. Pozrite sa na to. OK. Tak čo tu nám bude? Ale to je tiež dobré. Ježiši. No,
Čiže máme tu na takéto peckové veci. Na dve kovárničky už máme, len sme zapli túto hru a už máme 3 goldy. Teda, diamondy, čiže to je veľmi dobrá správa. Teraz sa idem pozrieť hore, čo je. Tu nahore. Čo krása. Musíte aj nevšimol. Dobre, čiže ideme. Čo vidižer? Tu na nebývam moc často nič. Tak sa ideme pozrieť. Fuj. Dobre, čiže vezmeme si také jedlo. Čau korytnačka. A taký domček by sme mohli, ale to je celkom malé. Na to, aké bývajú veľké dediny, tak je to dosť malé. No čo už, čo predávaš? Ha? Tak to určite nie. Dáme jediný strom. Uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať, pretože a my si vlastne aj odtiaľto môžeme zobrať drevo. Vidíš, to ma nenapadlo. No okej, tak odtiaľto si ľudia zoberieme jedlo, pretože radšej budem tu nabrať, ako tam kde ísť preč. Hej, čo mi kradneš? Takže ja viem, že sú to tvoje, ale tak iba si ich požičiam. Díky, kámo. Hej. No dobre, tak tu nám jeden šéfko kradne jeho zemiaky. No tak, hej. Dobre, tak my si takto poberieme tieto zemiačky. Teda, jaké zemiaky? Tieto mrkvy. To ti už nechám, bracho. A my ideme si sa najesť a poťažiť. Ježiš, tak ja sa čarujem. Dobre. A teraz si ideme teda zobrať drevo. Tu už si radšej rukou vyťažím. Veď nebudeme míňať také dobré na takúto vec. Máme zatiaľ 3. No, pár nám bude stačiť a potom asi teda musíme odísť, pretože nemáme už tu už čo. OK. Tak aj ideme preč. Ešte predtým si vykraftím. Kamo, jak sa... Aha, z goldu. Dobre, to je... Takže... Ideme si teraz vykraftiť asi tyčku, loďku a určite ne. Kámo. Tak my si takto povyhadzujeme tieto veci, pretože tie nepotrebujeme úplne tam mať zabalené. Čiže urobíme si takýto a meč. Dobre, super. Tak a to nám bude zatiaľ stačiť. Tak už máme diamondový krompáč, to sa nám oplatilo. A ideme asi plávať. Čau. Hej! No, díky. Ešte, že... Ale asi si zoberiem s týmto diamantovým krompáčom ešte zvyšok tohto. Alebo by sme to ešte teraz zostávali.
Koľko? Máme to. Chcem sa odtiaľto dostať. Tak. Začínajú príšerky sa zobudzať. No, tak rýchlo si vezmeme tento. Čiže máme. Raz. Akože to by sme mohli... Ježiš. Dobre, idem sa vyspať. A potom zase na budúci vlastne deň, to kvázi môžeme nazvať, pôjdeme toto. Si ešte vyťažiť ten portál celý a pôjdeme ďalej. Alebo... Hej, ja chcem ísť spať. No, dobre, tak je deň, ja si beriem posteľ určite. Čo ty zase? Čo ty? Chceš sa... No, tak to zabudni, kámo. Na to zabudni, to potrebujem na jedenie. Ale netreba nám takýto veľký... Kámo, dobre? Dobre, tak toto vyťaží. Potrebujeme takýto veľký. Dobre, bereme. Ne. Ja to chcem. No, čiže doťažíme strašne pomaly to ide. Nechápem prečo. Veď predsa diamantovým krompáčom to má ísť rýchlo, ne? Radšej pôjdem takto, z boku, aby som sa neprepadol, lebo tam vidíte... Čiže bereme toto. No, čiže už vlastne stačí nám urobiť kresadlo a pár kocík a máme to. Počkaj. My si môžeme... Ja viem, čo urobíme. My môžeme aj vlastne tu na... Už máte rovno ten portál. Lebo my vlastne... Áno, keď zmiešaš vodu a lávu, tak ti vznikne obsidian. Kámo, tak my sme to pošefili. My máme také šťastie, že sme našli tie 3 diamanty. No tak ber. Dobre, a teraz mám crafting table. Čiže vykraftíme si kyble. Jeden. Ne, nám chýbajú 2 železa. A vlastne tam je voda, no, čiže to je v pohode. Dobre, máme to. Podávam semka nezbytné veci, ktoré nám absolútne že netreba. Toto mi netreba. OK. A ideme si nabrať vodu. Dúfajme, že to vyjde na úplne že celý. No počkaj, ale my potrebujeme... Ja viem, že to je iba tu na láva. Ale my si to môžeme predĺžiť. Čiže pokračujeme. Ja už som tu vydal vodu. Na chvíľku som vysekol, čiže to neuvidíte v zábere. I máme to. A teraz... Vlastne čo? No koľko potrebujem blokov? Skúsime to postaviť zase. Hej, skúsime to postaviť. 2, 3. Skúsime na 4. Koľko máme blokov? 5? Dobre, tak ja by som vyskúšal takú úplne divnú variu. To nie je nič divné. Ja viem, čo vyskúšame. Odkopeme toto. No, to sa dá. A to potom už iba kresadlo nám stačí. Dobre, tak to máme v podstate. Musím sa vystavať hore. Dáko.
Tak. Bum. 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 Ne, ne, ne. Potom to odkopeme. A teraz, ako sa robí kresadlo? A tu máme rovno. To neviem, kde získame. A to sa z čoho kraftí? Ja som ani neviem, odkiaľ to získa, neviem. No. Neviem. Ale to nám takto prekázilo. Kámo, tak to je. Tu, že by som videla až také... Neviem. No tak ako to urobíme teraz? Viete čo? Ja si nastavím spawn point, mám ten ponechať inventár, čiže keď zomriem, tak vlastne sa tu naspawnujem. Dobre, tak si mám ponechať inventár, teda už mám nastavený. A ideme, dám si iba tu na, že sa spawnujeme. Takže tak by sme sa mali naspawnúť. Počkajte, čo by to nastavené. No a ideme to tako pohľadať, akože nám ide... No počkaj, a v tej kovárničke nebude, že taký, čo sme vynechali. Mne sa zdá, že no, dačo sme tam určite nechali. A uhlie. No, to nie je ono. Ale vyzerá to tak ako lesklé uhlie v podstate. Není. No tak, kde to je? Není to tu. No dobre, tak asi sa ideme vydať. Hop. Čiže opúšťame túto vesnicu, aby sme mohli nájsť jeden zapalovač. No okej, no. Aha, tam je... Kúkne, tak to je akože dosť coolové. Hej, poď sem. Ľudia, no, tak už takú dobu cestujeme. A ja neviem furt nájsť to. Počkaj, videl som správne. Pozrite sa! Portál! Tak máme to asi. No, počkaj. 3, 4. Máme to, ľudia! Wow! Aj chestplate. Aj zlatky. Aj zlatá motika. Wow! Tak počkaj, to nespravím. Ideme rovno sa utopiť. Neviem, nemám žiadny inší spôsob. Ľudia, tak to máme, yes! No a 64 stack sme získali. A plus ešte 22, tak to máme riadne veľa ironu. Nie, nemusíš ma zabiť, fakt nemusíš ma, prosím. No. Dáme znovu zrodiť a uvidíme, čo sa... Dobre, sme tu. Počkaj, no. Crafting table, musím najprv. Nice. No, nice. Tak urobíme rovno
jedno kresadlo a piecku máme. Nám chýbajú ešte dve, hej. Počkaj, tam pôjdeme. Tam. Tam je kostlivec, ne. Takto ho obídeme. Vezmeme si odtiaľto. Tak a ideme. Tak portál už máme spravený. Ja by som išiel vypiecť ešte také irony a potom by sme išli do toho a potom by som sa ešte vyspal a potom by sme išli do toho nedru. No tak. Fakt, ľudia, akože ja som tak dlho cestoval, prísahám, ja som išiel, že koľko hodinu a pol som išiel, cestoval. Tak. No tak nič, tak neideme teda, ale dačo by sme mohli spraviť. Skúsime zapáliť ten portál. Počkaj. Ja si dám na seba armor. No, tak my sme dosť vyzbrojení. Ja si ešte urobím helmu, určite. Štít si spravíme. Mapy som ani nevyužil. Ježišku. No, určite si spravíme helmu, štít a... Čo by sme ešte spravili? Neviem. Čo si prehal? A si ty? A za jeden emerald chleba. Nechcem, ja chcem odtiaľ to železo. Tak okej, tak si začali ideme vykraftiť, no. No, už máme kýblík, helmu. A čo nám ešte treba? Štít. Prečo nemôžeme spraviť štít? Však my máme všetko, ne? Aha, my asi nemáme ešte drevo. Či čo nám chýba? Tak ešte skúsime, lebo ja neviem, čo nám fakt chýba. Tak idem skúsiť ešte po drevo. No tak, to nám musí predsa ísť. Tak keď tak pôjdeme bez cheatu. Ale prečo nám nejde vykraftiť štít? No počkať. Tak teraz skúsime, či budeme môcť. No, aha, čiže nám chýbalo drevo, OK? Tak a sme skoro plno vyzbrojení. Pozrite sa na to. Dosť dobre. A není búrka akože? Haló. No všetci zaliezli ešte do domu. Čo keby, že ťa vyhodím von? Aha. Vieš čo? Ja ťa tu zakopem. Budeš tam, dobre? Čiže netrvá nám nožnice, ale čo by sme mohli ešte si Čo by sme si ešte vykraftili? Čo by sa nám hodilo? No, do takej
Viete čo, ja ľudia idem také nezbytné, čo mi fakt, že netreba veci, odložiť do tejto druhé, čo je tu na. Vajíčky tam dám, toto, tak a vlastne, vieme vykraftiť z 17 zlatiek dáku 1 gold. A už neviem vykraftiť viac. Tak a z tohto si urobíme, čo si urobíme? Čo mi treba? Mne už vlastne nič netreba. Tak, počkáme. No tak, už chcem ísť do portálu. No tak dorobíme a ideme. Sem. Dobre, a ideme. Dobre. Prečo to nefunguje? Ľudia. Čakajte, ne. Uhasič. Prečo nám to nefunguje, ľudia? Však nám nechýba ešte jeden blok. Počkať. Už nemáme ďalšie bloky. Však sme v pohode. Však len... Prečo nám nefunguje? Prečo nám to nefunguje? Zapal sa. Či je to moc veľké? Či to je moc malé? Štvoruholník. Super. Na to som mohol myslieť. No, čiže ideme zase testovať. Čiže mám, vidíte, 5 blokov obsidianu. Ako som to zvládol a tu nás sa ideme teda, ešte dáme jeden pokus. A ak toto nevidieť, tak ja už to fakt nahnevám. Máme už by sme to mohli mať, akože. Tak. No tak sa vyspím rovno. Máme ešte ten villager. Hore, chudák. Čau. Tak počkám, kým sa zabijete. Zdechni! Hej, zdechni! More! Máš šťastie. Dobre. Tak dobre nám dieru spravil creeper. Rovno pred domom. Tak to idem skúsiť vykopať, no. Som zvedavý, ako to urobíme. Sníca. Tak. Ne. Tak.
Už to budeme mať. Toto už musí výjsť. Lebo ja som si to zle pozrel a proste teraz som to zle urobil, ale teraz by to už malo byť dobré. Ešte toto zničím pre istotu. No, ľudia, máme to, spravili sme. Môžeme sa tam ísť pozrieť, čo tam bude. A sme celkom vyzbrojení. Tu sme zaspávali. Úplne normálne bajame, akože nič pekný. Gázne! Povážiš sa. Ja ti takto za portál ujdem. Či si ma všimne. No, letím tam. Ty ma. Tak poď. Tu som. Ne! Ne! Tu sa nedá ani ako uhasiť. Nemôže nám hlavne cítiť portál, lebo to nebude moc dobré. Čo? Ja tomu nechápem. A ja zechnem. Názorná ukážka toho, keď zomriete. Keď idete, že po dlhej dobe. Tam bude zase oheň. Skúsim odtiaľ čo najviac ujsť. Ja už počujem ten oheň. Ako cúviem. Nemáme taký nuši už? Ne, je tam. Hej, tak my by sme mohli... Neviem, ako to chceme spraviť. Tam je zase čo? Však sa nevšimol si ma. Tak my by sme mohli tej nepozornosti využiť a tako sa preklznúť. Máme ešte kocky. Úplne v pohode. Ale ja tomu nechápem, veď štítom to vieme vždycky uchrániť. Či teraz dali update na to, či jak to má byť teraz. Dobre, už tam budeme. Aha. Tak nebudeme úplne. Budeme, ale nebudeme, hej. Dobre, tak my sa môžeme teraz prekopať dáko. Aby sme mohli vlastne, my by sme sa mohli dostať pod to a potom tam urobiť dieru. Ne! Ľudia mi sa zdechli. Tak ja dám tomu jeden pokus a a po tomto pokuse končíme. Ty chceš do portálu? Poď do portálu. Ne! No, uvidíme, či pôjde do portálu, lebo to bude zaujímavé, ak vôjde. On tu je? Tak akože pavúk a tu. To je zaujímavé, ale
On je tu. Čiže teda my, namiesto toho, aby sme išli tam, tak pôjdeme troška sem. Rozbe sa mi krompáč. Mám motíkov. Ježiši. Ja nemám žiadne drevo, ani kamene, no super. Ľudia, ja využijem krompáč. Dobre. No, čiže, ja mám taký plán. Oni takto zabili. Ja ako nemám rád úplne piglínov a tak, lebo keď nechťacite, mne sa to stalo. A fakt to nebolo to dobré moc. Vám poviem, za pravdu dám. No, dobre. 3, 4, 3. Ideme. Poď. Sme tu. Prežili sme Gasta. Našťastie. Gastov, že nenávidím zo srdca. Lebo mi pália po tebe. Akože, on to bol v pohode. Oni nás zrazu akože začal po mne páliť a on sa ani troška nemohol ubrániť. To bolo celkom divné, ale zvládli sme to. Ne! Gastoš! Tam sú dvaja gastovia. Dobre, obídeme ich. Ja mám taký nápad, že ich obídeme proste. Ježišku! Ja som sa posral, čo? Čo sa stalo? Akože ejo. No, tak to je zaujímavé. Ja som nebyl. Čiže ak sa vám video páčilo, dajte určite like a dole do komentárov napíšte, ako sa vám to páčilo a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!